Ahojte, keďže minulá ochutnávka mala celkom dosť úspech, tak som sa rozhodol natočiť ďalšiu ochutnávku. Áno, chápete to správne. 200 zhliadnutí je na tomto YouTube kanále považovanou za úspech. No nič, užite si video. Ahojte všetci, vítam vás z môjho nového videa a dneska to bude konkrétne ďalšia ochutnávka. Dneska ochutnáme tieto Ops čipsy, či jak sa to do pekla vyslovuje. Bohvie, či sú to vôbec čipsy. No, takže. Ako prvé si bereme tieto klasické kuracie. Proste, no 10 z 10, jak to proste inak dám. Takže. Potom sú tu tieto kečupové. Myslím, že sú to kečupové, nie? Asi sa tam nepíše kečupové pre srandu. No, takže. Tá chuť mi hrozne pripomína také tie rajčinové bomberky. Asi tak... 10 z 5. To nejaké sú dobré. To je sladké. Takých 7 z 10 by som tomu dal. Alebo nejak tak. Takže. A teraz sú tu tieto Fips. Ja neviem, čo znamenajú Fips. No, proste asi nejaké kukuričné alebo nejak tak. Dobre, takže. To je najlepšie, na to musí byť. Mám asi... 10. Áno, 10 z 10. Ja dám 100 z... Počuj, to strašne chutí jak taká... To strašne chutí jak tá pečená kukurica alebo varená kukurica. Ako dávajú na kúpaliskách. Proste to je úplne... Je to miam. A na záver... A na záver sa bude hádzať vodným balónikom. Takže sledujte. Dobre. Takže, to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, odber a u ďalšieho videa. Čau, čau.